V roku 1960 sa na rozlohe viac než 800 hektárov začala výstavba východoslovenských železiarní. Podnik zakrátko zmenil charakter Košíc a celého okolia. 27. október 1995 má byť pre východoslovenské železiarne významným dňom. Vedenie akciovej spoločnosti sa chystá prijať delegáciu z inej európskej oceliarne a predviesť jej úspešný chod výroby. V ten istý deň vo východoslovenských železiarniach v divíznom závode Železničná doprava pri stavadle číslo 17 vybuchne potrubie s vysokopecným plynom. Neviditeľný mrak so smrteľne nebezpečným oxidom uhoľnatým sa bude nad areálom vznášať viac než 12 hodín, kým podvečer zostúpi na úroveň zamestnancov a začne zabíjať. Keď som ležal v nemocnici, sa tam vyjadril jeden, že to bolo tak, ako keď Hitler za druhej svetovej vojny hnal ľudí do plynových komôr. Som prišiel vo všetko v 36 rokoch. Mám problémy s chodením, problémy s močením, bolesti, mám problémy s črevami, pečeňové testy sú zlé. Keď zbadali, že to som ja, aj mama, tak sa zrútili ešte aj oni. Že medzi tým viem, že nikto nepomohol mojim deťom. Rok 1995 nie je pre Slovensko priaznivý. Vďaka praktikám vtedajšej vlády sa krajina dostáva do medzinárodnej izolácie. Médiá informujú o hospodárskych úspechoch východoslovenských železiarní, lenže zamestnanci a novinári vedia svoje. V tých železiarniach nikdy nebolo nič čisté, dá sa povedať, v tom čase a v podstate tam tým, že sa rozbili na to množstvo malých firiem a tak tam ja som presvedčený o tom, že tam utekali desiatky, možno stovky miliónov. Až tragédia z 27. októbra 1995 poodhalí to, čo malo zostať pred verejnosťou, navždy skryté. Medzi tým som bola zdravá, rada som chodila do práce a teraz, keď vidím tie železiarne a spomeniem si na to, ide mi to veľmi zle až na to spomínať. Viera Arvajová, zamestnankyňa východoslovenských železiarní, sa 27. októbra v skorých ranných hodinách vracia z vyčerpávajúcej nočnej smeny. Aj zajtra ju čaká náročný deň. Vydáva jednu zo svojich dvoch dcér. Pani Viera od istého času vychováva svoje deti sama. Prípravy na svadbu ich ešte väčšmi vzájomne zblížili. Nechce dcéram kaziť príjemnú náladu plnú vzrušujúceho očakávania, no bude to musieť urobiť. Oznamuje im, že musí odísť aj do poobednej smeny. Treba zastúpiť kolegu, ktorý si neplánovane vzdal dovolenku. Dcéry protestujú. Pani Viera ich však presvieča, že jej dnešná neprítomnosť nijako negatívne neovplyvní dobre pripravenú svadbu. Dohodnú sa, že dievčatá ju zobudia na poludnie, aby už o 2:00 mohla byť na svojom pracovisku. Kým Viera Arvajová oddychuje, robotníci už od 7 hodiny rannej pokračujú vo východoslovenských železiarniach v rekonštrukcii rotačnej pece. Dnes plánujú na jedno z potrubí navariť odbočku. Zváranie sa však môže realizovať až po vyhodnotení vzorky potrubného plynu. Netrpezliví pracovníci žiadajú majstra, aby im dovolil odbočku privariť aj bez výsledkov rozboru. Majster najprv odmietne, ale potom im vyjde v ústrety a povolí zváračské práce. Medzičasom je už však podľa chemického rozboru jasné, že potrubný plyn obsahuje vysokohorľavé látky.
minút pred doručením varovnej správy o 9:10 dôjde v blízkosti stavadla 17 k mohutnému výbuchu. Potrubie sa roztrhne a jeho úlomok preráža aj stenu susediacej rúry. Ovzdušie nad železiarňami sa od tohto momentu začína zamorovať vysokopecným plynom. Zodpovednosť za riešenie situácie preberá riaditeľ divízneho závodu Energetika Alexander Dudinský. Jeden z kolegov navrhuje opravu tzv. Okuliarovým uzáverom, ale kompetentným sa tento spôsob nezdá vhodný. Rozhodnú, že oprava prebehne inou formou. Predtým však treba znížiť tlak vo vysokej peci a postaviť lešenie. Dudinský vie, že do nemocnice bol tesne po výbuchu prevezený jeden priotrávený zamestnanec. Haváriu napriek tomu vyhodnotí ako bežnú prevádzkovú poruchu a vysloví predpoklad, že potrubie opravia do 8 hodiny večer. Počas mimoriadneho doobedného dispečingu sú divízne závody VSŽ Oceľ oboznámené, že miesto v blízkosti výbuchu je nutné uzavrieť, aby do priestoru nechodili motorové vozidlá. Podrobné informácie má podať hlavný podnikový dispečer. Práve nedostatok dôležitých informácií, ktoré mali dostávať predovšetkým ohrození zamestnanci, dnes zapríčiní tragédiu, aká vo VSŽ nemá obdobu. S výstavbou lešenia sa začína až po 2 hodinách. Zistilo sa totiž, že poverený závod nemá dostatočné materiálne zabezpečenie na jeho realizáciu. V tomto čase už vedenie víta slávnostnú delegáciu. Informuje ju, že primárnym cieľom je ochrana zdravia zamestnanca, ktorá funguje vynikajúco. Hlavný dispečer podniku Oceľ Štefan Bartko žiada Dudinského, aby bola k odstraňovaniu havárie privolaná pomoc civilnej obrany. Dudinský sa vyjadrí, že treba počkať. Na všetko zatiaľ stačia sami. Cez deň fúka vietor. Pomáha nad závodom rozptýľovať nebezpečný plyn. Oxid uhoľnatý je neviditeľný démon. Nemá farbu, chuť ani charakteristický zápach. Po vdýchnutí väčšieho množstva spôsobuje nedokrvenie mozgu a následnú otravu. V kritických prípadoch dokonca až smrť. Výstavba lešenia napreduje veľmi pomaly, pretože zamestnanci musia kvôli zamoreniu pracovať s dýchacími prístrojmi. Často si vymieňajú fľaše. Termín dokončenia opravy sa teda posúva na polnoc. V blízkosti havarovaného potrubia hliadkuje podniková ochranka. Nie je však vybavená kyslíkovými ani meracími prístrojmi. Členovi hliadky príde zrazu nevoľno. Bolí ho hlava, búši mu srdce. Kolega sa mu snaží pomôcť, proti plynu však sám nič nezmôže. Mužov prevážajú do nemocnice v Šaci, vedenie však na ich miesto ešte ďalšiu hodinu žiadnu hliadku nepostaví. Práve v tejto chvíli rozváža podniková doprava zamestnancov do poobednej smeny. Kancelária Viery Arvajovej sa nachádza v administratívnej budove železničnej dopravy, približne 100 metrov od miesta havárie. Pani Viera sa od kolegov dozvedela, že ranná smena prebehla bez problémov. Zamestnancov nikto o možnej otrave neinformoval. Lenže Arvajová sa bojí. Telefonuje preto na oddelenie bezpečnosti práce. Nič mi nevedeli k tomuto vysvetliť, že čo sa stalo, alebo čo, prečo by sa malo stať, len tak sa ma pýtali. Prečo sa na to pýtam? Ja som im povedala prečo, lebo tu je ako výbuch plynu do obeda sa stal a nič o tom neviete. A oni povedali, nie, nevedia. Informácia ju neupokojí. V zlej predtuche kontaktuje aj nemocnicu v Šaci. Oni mi povedali, že áno, sa tu nachádzajú 8 ľudia z multiservisu, ktorí už sa tam privážali, boli privezení a sú ako v kome alebo bezvedomí. Práve o tomto čase je civilná ochrana Košíc informovaná, že vo VSŽ nedošlo k postihnutiu zamestnancov. Alexander Dudinský sa ale v zápätí dozvedá, že sa priotrávila ďalšia hliadka. Členovia ochranky až teraz obdržia dýchacie prístroje. Písomné záznamy o koncentrácii oxidu uhoľnatého však Dudinský nevyžaduje. Po správe, že na pracovisku multiservisu prišlo nevoľno takmer 20 ľuďom, Dudinský nariaďuje, aby zamestnanci tohto podniku predčasne ukončili smenu.
O 5. hodine je konečne postavené lešenie a môže sa pristúpiť k samotnému zaceleniu diery. Okolo 5:30 sa ale stane to, s čím nikto nerátal. Náhle sa mení počasie. Prestáva fúkať vietor a znižuje sa tlak vzduchu. Dochádza k inverzii. Plyn pomaly klesá na úroveň pracovníkov. Dudinský o tom informuje hlavného dispečera. Spätne si ale neoveruje, či bola informácia odovzdaná. O 6:00 prichádzajú do nočnej smeny ďalší zamestnanci. My sme nevedeli, že ten plyn je taký, aký je, hej. Nikto nám nikdy nepovedal. Ja som mal to šťastie, že ma majster preradil na 3. zálohu. Prakticky mi zachránil život. Do nočnej nastupuje aj vodič záchranky z nemocnice Šaca, Ladislav Tóth. Okrem sanitky a potrebných dokumentov preberá aj dôležitú správu. Kolega ma informoval, že v železiarniach buchlo potrubie na vysokopecný plyn, že mal 3 výjazdy, doviezol pár otrávených ľudí. Tak trochu ironicky, že budem mať asi pernú službu. Už o hodinu ho kontaktuje dispečing a nariaďuje mu výjazd do VSŽ v rámci záchrannej akcie. Vyzvali ma hasiči, aby som išiel do pohotovostného výjazdu k tomuto potrubiu, lebo vezú nejakých otrávených a potrebujú mať tam rýchlu, ktorá má kyslík. To od miesto havárie okamžite zbadá. Stál som asi 20-30 metrov od toho, bola tam diera ako dvere, bolo tam postavené lešenie žeriavy. Čo som videl, tak tí pracovníci tam robili maximum. Záchranár stojí v zóne ohrozenia. Snaží sa zistiť, kde má čakať. Nikto mu nevie poradiť. Bez akýchkoľvek informácií zostáva so sanitkou v priestore s veľkou koncentráciou oxidu uhoľnatého. Človek cítil, že to je niečo iné. Že to nejak tak sedelo v tých železiarniach. Ani Vánok sa nepohol. Po niekoľkých minútach dostáva správu, že hasiči jeho pomoc momentálne nepotrebujú. Tóth sa sem ale ešte dnes vráti. A to sa mu stane osudným. Viera Arvajová dokončila prácu na štrkovni. Stretáva smenového majstra závodu Železničná doprava Andreja Štofu, ktorý pracuje priamo na stavadle 17. Debatujú spolu o havárii. Aj on má zhruba také isté informácie ako Arvajová, teda takmer žiadne. Snaží sa uvoľniť napätú atmosféru. Zapálil zápalku, škrtol a hovorí: horí, pozri, vidíš, horí. Pokiaľ nám nezhasne ten oheň, horí. Ešte žijeme. Štofa sa ale nemôže zdržať. Jeho železničiari sa mu nehlásia a on musí ísť preveriť situáciu. Arvajová sa po príchode do kancelárie ihneď telefonicky spája so svojím nadriadeným. Nahlasuje mu výsledky práce a zároveň mu oznamuje, že sa necíti dobre. S kolegyňou Homrokovou sa dohodnú, že po sprche si spolu zajedia v bufete a Arvajová pôjde konečne domov k dcéram. Keď Homroková vyjde z miestnosti, Arvajová pocíti silnú nevoľnosť. Nechce podľahnúť, no snaha o vedomé udržanie sa pri zmysloch je po otrave oxidom uhoľnatým nemožná. Dudinský medzi tým dostáva správu, že na stavadle 17 odpadávajú robotníci. Sanitky však už nie sú k dispozícii. Všetky sú v teréne. Pani Homroková ma potom už našla, keď prišla ku mne, že som ležala už bohužiaľ na dlažke. A že som v hroznom stave bola a že zvratky som mala. Šokovaná Homroková sa okamžite rozhodne privolať pomoc. Z posledných síl sa snaží dostať k telefónu. Nestihne. Dve bezvládne ženy zostávajú ležať v kancelárii bez toho, aby o nich niekto vedel. O 9. hodine večer nastáva ešte silnejšia inverzia.
Situácia v okolí havárie začína byť neudržateľná. Dochádza k hromadným otravám zamestnancov. Kvôli nedostatku základných informácií sa vydávajú nekoordinované príkazy na evakuáciu pracovísk. Kolegovia sa snažia vzájomne si pomáhať. Čo najrýchlejšie sa musia dostať zo zamoreného priestoru, ale v tejto koncentrácii už stačí iba zo pár nadýchnutí, aby ich organizmy podľahli pôsobeniu jedovatých chemických látok. Zvolávajú sa všetky dostupné sanitné vozidlá a jednotky košických hasičov. Začína sa doslova boj o holý život. Ladislav Tóth je na druhom výjazde. Nie len tma mu sťažuje orientáciu. Ľudia utekali, doslova. Prichádzalo mi zle, ale potom to prišlo tak naraz, že sa musím dostať k tým ľuďom. Tam boli traja na tom stávadle 25 a na 22, takže poberiem ich všetkých a sa dostanem z toho, sa predýcham, veď musím to urobiť, musím to dokázať. Po vdýchnutí smrteľne jedovatého plynu však omdlieva priamo za jazdy. Sanitkou v plnej rýchlosti čelne vráža do vodidiel pri ceste. V železiarniach sa zhromažďujú záchranárske týmy z celého okolia. Hasiči sú hláseniami znepokojení. Veliteľ smeny bol z týchto slov tiež trošku preč, pretože mu povedali, že nepotrebujú techniku, nepotrebujú hasivo, ale potrebujú len ľudí. Prvé hlásenie na náš zdravotnícky dispečing prišlo o 21:15, teda o 9:45 večer. Na základe toho postupne v priebehu niekoľkých minút vyštartovali 2 posádky rýchlej lekárskej pomoci do areálu železiarne. Záchranári si vytvárajú detašované pracovisko v areáli železiarenského hasičského zboru. Ja som si tam uvedomil napríklad aj to, že my nie sme nejak chránení proti tej otrave kysličníkom uholnatým a kým sme si nezabezpečili aspoň provizorný monitoring, tak mal som obavy aj o vlastných zamestnancov a o seba. Na mieste vládne chaos a strach. Kompetentní pracovníci z VSŽ poverení riešením problému nevedia záchranárom podať ucelené informácie. My sme spolupracovali vlastne úzko len s hasičmi a taký organizačný alebo krízový štáb sa vlastne vytvoril až na druhý deň. Úlohy sú rozdelené. Lekári čakajú v priestoroch garáží. Hasiči s dýchacími prístrojmi a protiplynovou aviou sťahujú ľudí z prevádzok a vyhľadávajú po areáli pri otrávených. Pred plynom unikajú mnohí zamestnanci. Niektorí už sami bežať nevládzu. Aj tí, ktorí navonok nejavia príznaky otravy, musia byť prevezení do nemocnice na vyšetrenie a pozorovanie. Po 10. hodine diera na potrubí ešte stále nie je zacelená. K miestu deštrukcie prichádza hasičská hliadka. Na koľajisku stavadla 17 nachádzajú nevládnych mužov. Tých, ktorí boli v bezvedomí a prípadne aj nedýchali, sme okamžite začali resuscitovať, zároveň sme zisťovali aké také známky života, vrátane teda najdôležitejšie EKG. Hasiči odovzdávajú postihnutých lekárom a hneď sa vracajú do areálu. Napriek pochybnostiam zdravotníci podávajú postihnutým železničiarom prvú pomoc. Ich snahy sú dlhodobo márne. Nádej pomaly strieda bolestné poznanie krutého faktu. Dnešok nebude bez obetí na životoch. Preto sme donesli 4. Odovzdali sme ich zdravoťakom, ktorý viedol pán doktor Šimak. Tí ich prebrali, ale už nebolo im pomoci. Je jasné, že tzv. Bežná prevádzková porucha prerástla v obrovskú tragédiu. Nikto nevedel, kto kam kde zostal. Najhorší deň v mojom živote. Céry Viery Arvajovej sú znepokojené. Je hlboká noc a matka mala byť už dávno doma.
V byte konečne zazvoní telefón. Z druhej strany sa však ozve matkina kolegyňa, ktorá šla na nočnú, ale cez bránu ju už nepustili. Oboznamuje dievčatá so situáciou. Káže im, aby telefonovali do nemocníc a zisťovali, či matku náhodou nehospitalizovali. V momentálnom zhone totiž nie je možné zistiť, kto je postihnutý a kto sa dostal bezpečne z objektu. Kým v železiarniach odpadávajú a umierajú nevinní, inde sa ľudia zabávajú pri príležitosti otvorenia nového hotela. Poslali ma tam z redakcie. No, bol som tam zhruba do 2:00 v noci, aj s mnohými ľuďmi z vedenia zo železiarni, dokonca aj s hovorcom Jožkom Markom vtedajším a proste žiadne informácie neboli, nič nebolo. Vo VSŽ sa medzi tým hasiči snažia priblížiť aj k administratívnej budove. Pracujú v sťažených podmienkach. Svetili sme, mali sme reflektory všelijak, nedali sme po tým priestore tých ľudí, ale už sa to nedalo. Hodinu po polnoci sa im napriek tomu podarí dostať do objektu. Dúfajú, že v ňom nikoho nenájdu. Opak je pravdou. Arvajová ani Homroková nejavia známky života. Okamžite ich prevážajú k zdravotníkom. EKG však ukáže, že silne otrávené ženy ešte stále žijú. Ich osud teraz závisí od jediného prístroja. Hyperbarickej komory, ktorá ich môže, ale nemusí prinavrátiť k životu. 9 zamestnancom VSŽ a ďalším 2 ľuďom, ktorí sa v objekte zdržiavali, v tejto chvíli už nepomôže nik. Nočná dráma vo VSŽ pokračuje, ale nie je ohraničená iba jej múrmi. Mrak jedovatého plynu sa v dôsledku pohybu vzduchu posúva a ohrozuje celé okolie. Lenže vedenie VSŽ médiá na možnú tragédiu neupozorňuje. Obyvatelia Košíc a okolitých dediniek preto netušia, že sú vystavení riziku hromadných otráv. Okolo 2:00 nad ránom sa neviditeľný zabijak začína rozptýľovať nad Veľkou Idou. Vo vzduší nad dedinou s 3 000 obyvateľov narastajú kritické hodnoty oxidu uhoľnatého. Odborníci v noci zisťujú, že potrubie sa nedá opraviť zvolenou formou. Pristupujú teda k spôsobu opravy okuliarovým uzáverom, ktorý ráno zamietli. Obyvateľov Veľkej Idy v noci narýchlo evakuovali, lenže strach o život trvá. Ráno sú do VSŽ povolaní policajti, vojaci a príslušníci civilnej ochrany. Po 24 hodinách sa dieru podarilo zaceliť a nemocnice sú plné obetí tragédie. Potom začalo to ranné peklo, jak sa povie, keď vám volajú manželky kamarátov, kde mám svojho manžela, kde je Ferry, nevedel si ho, kde je to bolo. V krízovom štábe VSŽ sa dohadujú plány postupu. Areál treba kompletne prehľadať. Dvojice skúsených mužov s kyslíkovými a meracími prístrojmi prejdú celé železiarne. Treba zistiť, či sa v priestoroch nenachádzajú živí ľudia a aká je koncentrácia jedovatých látok. Aj posádka helikoptéry mapuje, či v areáli nepotrebuje ešte niekto pomoc. Tá už bohužiaľ nie je nutná. Východoslovenské železiarne vydávajú svoje posledné obete. Sledujte nás ďalej a dozviete sa ďalšie šokujúce, do dnešných dní nezverejnené fakty o tragédii. Košice stále ohrozuje prízrak jedovatého plynu. Prebiehajú merania, ale obyvatelia o nebezpečenstve stále nič nevedia. Aj dnes sa kompetentní tvária, že vlastne ani nie je o čom hovoriť. Aj tá komunikácia, to vedenie železiarní veľmi nechcelo komunikovať s novinármi. Veľká Ida je vyľudnená. Len krízové zložky sa snažia riešiť otázky ohrozenia a evakuácie.
Nastáva však problém. Podľa posledných informácií sa vietor otočil a ten mrak s vysokopesným plynom sa nachádza v tesnej blízkosti pri nás, takže neriskujeme. Stav je kritický. Zo zamorenej Idy unikajú aj ľudia, ktorí mali situáciu riešiť. A v Košiciach konečne prebiehajú opatrenia pre možný odsun obyvateľov. V rodine Viery Arvajovej sa svadba napokon nekonala. Céry po zúfalom pátraní obdržali správu, že na áre vo fakultnej nemocnici ležia dve zatiaľ neidentifikované ženy, ktoré podstúpili liečbu v hyperbarickej komore. Zbadali, že to som ja, aj mama, sa zrútili ešte aj oni. Že medzi tým viem, že nikto nepomohol mojim deťom. Bez hyperbarickej komory tá jedna pacientka by bola dnes už dávno mŕtva a druhá, ak by nebola zomrela, bola by s ťažkým neurologickým poškodením. Až 1,5 dňa po havárii zvolalo vedenie východoslovenských železiarní prvú oficiálnu tlačovú konferenciu. Obyvatelia Slovenska sa konečne dozvedeli, čo sa udialo. Nebezpečný mrak plynu sa napokon rozptýlil. Košice nemuseli byť evakuované a Veľká Ida sa opäť zaľudnila. Nerozplynula sa však túžba zamestnancov po objasnení tragédie. Do médií sa ale kvôli zastrašovaniu zo strany vedenia báli otvorene vyjadriť. Aby sme zbytočne nerozprávali. Väčšinou fakt ten strach tam vládol v tých železiarniach a väčšina tých výpovedí povedali nám, čo sme chceli, ale proste väčšina mala podmienku, že to musí byť anonymné. Že proste jednoducho, ako nesmieme zverejňovať mená a podobne. Primárnou príčinou tragédie bol výbuch potrubia a výron 877 180 metrov kubických vysokopecného plynu. Z trestného činu všeobecného ohrozenia obvinili viacerých. Odsúdený bol aj Alexander Dudinský. Postupne sa zistilo, že krízové plány VSŽ nezahŕňali vznik všetkých rizík, ktoré môžu v objekte vzniknúť. Spisy zároveň podávajú šokujúcu informáciu. VSŽ nebola pripravená riešiť havarijné stavy z hľadiska ochrany života a zdravia zamestnancov. Ladislavovi Tótovi, Viere Arvajovej a mnohým iným sa podarilo zvrátiť svoj osud. Už 12 rokov sú však poznačení ukrutnou bolesťou a utrpením, ktoré ich bude sprevádzať až do konca života. Sú zlé pečeňové testy, sú nálezy z MRK, negatívne, sú tam nejaké ložiská. Mám osteoporózu, problém s močením, bolesti hlavy také, keby vám niekto nalial horúce olovo do hlavy. Robím sa, ako keby mi nič nebolo zatiaľ, lebo mám paličku, no ale skladaciu, ale mne už v tom nikto asi nepomôže. Že viem, že s tým sa musím ďalej tlačiť, prebolievať, to musím, pretlačem si to a to je moje. Tesne po havárii zaviala pri budove Ferocentra čierna zástava. Zosnulým prišli vzdať poctu všetci spolupracovníci. Medzi kondolujúcimi nechýbali ani tí, ktorí v osudný deň unikli smrti iba o vlások. Na kolegov budú ich priatelia spomínať vždy s úctou. S pocitom straty sa nedokážu vyrovnať. To už ostane v nás, to už sa nedá vymazať toto. Takú celenú smenu, jak my sme boli vtedy. Proste už nebude. Boli super. Nekonečný smútok na tvárach pozostalých sa stáva nemou výčitkou smerovanou všetkým, ktorí sa svojou časťou viny pričinili o toľké nezmyselné úmrtia. Títo muži neboli iba zamestnancami východoslovenských železiarní. Boli to predovšetkým obyčajní ľudia. Túžili zdieľať jednoduché ľudské radosti aj každodenné starosti po boku svojich najdrahších. Ich životná púť, na ktorej sa mnohí z nich stali manželmi a otcami, bola náhle a tragicky ukončená.
Tí, ktorí prežili, ale napriek tomu nevládzu žiť, by o tom vedeli ešte veľmi dlho a smutne rozprávať.